Odvezieš ma domov, dobre? Áno, ale najprv musím hovoriť s Arturom. Vydrž chvíľu. Arturo? To je tvoj priateľ alebo nejaký zlodej? Juliana, prestaň s tými rečami, aspoň kým si so mnou. Arturo je môj priateľ. Nebuď nevkusná. Prepáč, prepáč. Dobrý večer. Ako sa máš? Veľmi dobré, señorita. Ahoj. Teší ma. Arturo, potreboval by som odviesť do lokálu, ktorý sa volá Mambo. Máš čas? Jasné. Mambo je diskotéka. Zbožňujem diskotéky. Ale tvoja priateľka mi za to dohodí nejakú priateľku. Nechcem ísť sám. Nie. Arturo, toto nemá byť pozvanie. Moji rodičia sa tam dostali do problémov a čakajú na mňa. Čo sa im stalo? To naozaj neviem, ale má tam byť aj polícia. Otec má zase problémy. Áno. No, vieš, máš peniaze? Vždy mám peniaze. Vždy. Ak chcete, poďte ta delto. Mám tam zaparkovanú limuzínu. Ďakujem. David! Dobrá, dobrá, dobrá. Ahoj, budúci otec. Prestaň žartovať. Veď nežartujem, je to pravda. Isabela, kedy mi už konečne dáš pokoj? Esteban, čakám dieťa a ty si jeho otec. A dúfam, že si nezabudol, čo sa stalo, keď ťa pustili. Nie. No, výborne. Vtedy sme si totiž nedávali pozor. Počkaj, Isabela. Vysvetli mi, ako je možné, že len jedenkrát sme boli spolu a ty si otehotnela. No, medicínsky aj štatisticky je to možné. Alebo si myslíš, že spávam s iným? To ja naozaj neviem. Nebuď smiešný. Vieš, že som o panenstvo prišla s tebou. A či sa ti to páči alebo nie, je tvoje. Aj tvoju mamu to potešilo, vieš? Tak už si to povedala aj Monike. Jasné. O tom sa bude ešte veľa hovoriť. Tak si si presadila svoje. Naša láska moja. Tak to má byť. No vieš, už sa to nedá zmeniť, takže príde, aby sme sa porozprávali o našom živote. Pozri sa, David, tvoj otec sa pustil do muža, ktorý prišiel a slušne sa opýtal, či si môže so mnou zatancovať. To bolo všetko, naozaj, ver mi. To bolo všetko? No čo povieš, chlapče? Uprostred romantického stretnutia príde ten chruňo a daj mi za pravdu, nemám pravdu? Veď bol veľmi slušný a spýtal sa ťa. Nie, senora, tak to nebolo. Nie je to tak, ako hovorí mama. Á, no frasa. Že nie? Hej, starik. No dobré. Arturo nám požičia peniaze, aby sme tento problém vyriešili. Ale kedy mu vrátime toľké peniaze? To neviem, mama. No nič, ty sa netráp. Postaram sa o to. Moje koleno. Koleno. Predpokladám, že ho tá správa potešila. Neverí mi. Nič sa neboj. Postaram sa, aby sa vrátil do reality. Hádam, to ani nebude potrebné. O pár mesiacov to bude vidno. Nie, drahá. Nebudem toľko čakať, aby som všetkým oznámila túto správu. Vlastne, zavolám niekomu, koho tá správa poteší. Nie, nie. Monika, nerob to. Prečo? Pretože to chcem ešte nejaký čas udržať v tajnosti. Máš na to nejaký dôvod? Áno, áno, onedlho ti ho poviem a som si istá, že ma podporíš. Hotovo, Artura. Moji rodičia sa už upokojili. Ďakujem. Žartík tvojho otca ma stál $1000. Veď ja viem.
Už ste mi dlžní všetko, čo máte. Dúfam, že časom ti budem môcť vrátiť všetko, čo som ti dlžný. No, hádame. Ešte jeden dlh a tvoj byt je môj. Drž sa. Ahoj. S Bohom. Čo tvoje tehotenstvo, Isabela? Je to náročné? Čo to hovoríš? Viem všetko. Povedz mi, od koho to dieťa čakáš? Ha. Jasné, že od Estebana. A tento nový dedič ťa odsunie tam, kam patríš. Na ulicu. Nebola by som si taká istá. Pretože existuje jedna veľká pravdepodobnosť, že dieťa, ktoré čakáš, je od Gabriela Granadosa. Môžem? Áno, mama, poď ďalej. David, mrzí ma, že som ťa musela zatiahnuť do takej nepríjemnej situácie, aká sa nám stala. Mama, ty nemáš prečo mať pocit viny za omily, ktorých sa dopúšťa otec. Keby si ho videl... V jednej sekunde sa dostal do úplnej agresivity. Vypil toho veľa? Áno, dosť. Mal by som sa s ním porozprávať. Nemôže sa predsa takto správať. Never tomu, náš otec sa už nezmení. Nie, musí sa zmeniť. Bude sa musieť zmeniť, aby bol v rodine pokoj. O tom som sa chcela s tebou rozprávať. S Rafaelom to ide od 10 k 5. David, ja to už dlhšie nevydržím. Celkom vážne uvažujem, že sa s tvojim otcom rozídem. Som hlúpa, Isabela. Ty si všetkých oklamala rozprávkou, že si prišla o panenstvo s Estebanom. Ale ja ti to neverím. Ty o týchto veciach nevieš vôbec nič. Viem toho dosť. Videla som ťa vo veľmi chúlostivej situácii s Gabrielom. Hádam, milá, nezávidí, že som ti prebrala tvoj vyhliadnutý objekt. Nie. Keď tak uvažujem, bude lepšie, keď si Gabriela necháš. Viem veľmi dobre, čo si za bosorku. A viem, že budeš za mlčanie niečo chcieť. Mm-hmm. Budeme priateľky. Najlepšie priateľky, Isabela. Je ti to jasné? Jeden falošný krok, jedna urážka alebo poníženie. A všetkým poviem to, čo viem. Mladý, krásny, skazený. V hlavných úlohách v slovenskom znení Petra Vajdová, Marta Sládečková, Helena Geregová, Vladimír Kobielsky, Ivan Šándor, Barbora Chlebcová, Lucia Vráblicová, Matej Landl, Dušan Cinkota, Lenka Košická, Miroslav Trnavský, Štefan Martinovič, Peter Jamrich, Zuzana Dančiaková, Emanuel Hason, Dušan Savo, Juraj Predberský, Linda Zemánková, Ján Grešo, Judita Bilá, Pavol Plevčík, Vanda Ružičková,
Matúš Krátky, Daniela Mackovičová, Andrea Kiráľová, Tomáš Horvát, Ján Morávek, Lívia Bielovič, Zuzana Kizeková, Martin Vitek, Jana Valocká, Boris Al-Kalagi a ďalší. Včera, drahý? Za dievčatami. Musím ti povedať novinu. Zaujímavú? Jasné, že zaujímavú. Pretože čakám Estebanovo dieťa. To je skvelá správa. Blahoželám, miláčik. Vie už o tom Esteban? Áno. A? No, svojím spôsobom tomu nechcel uveriť. Čo keby sme išli pre malého niečo kúpiť? Výborný nápad. Poďme. Dobre, ideme mojím autom? Mojím. Nechcem, aby si sa namáhala. Čo je to s vami dvoma? Čo by bolo, Eduardo? Toto je skvelá príležitosť, aby sme sa s Isabelou utopili. Opatrne. Chutí ti to? Nie, to skvelé. Čo keby sme si po raňajkách urobili malý výlet na jachte? Esteban, včera sme sa dohodli, že dnes odídeme. A najradšej by som išla čo najskôr. Cítiš sa zle? Cítim sa dobre, ale nezabudni, čo si mi povedal o rodičoch. Áno, vlastne máš pravdu. Poviem, aby pripravili lietadlo. Esteban, nebuď taký. Nakoniec môžeme sa sem neskôr vrátiť. Alejandra, nahnevalo ma to. Takto som si náš výlet nepredstavoval. Dobré ráno, Lucia. Ahoj. Ako sa máš? Dobre. Ako sa má Santiago? Rovnako. Jasné, a má mizernú náladu. Ale to je, hádam, normálne, nie? Áno, je to normálne, ale ako dlho vydrží byť takto normálny? Porozprávam sa s doktorom Vakerom, aby mu odporúčil nejakého terapeuta. O tom som chcela hovoriť. Ak chceš, poskytne mu terapiu. Terapiu? Áno. Istý čas som pracovala ako asistentka jednej fyzioterapeutky v Miami. Ak chceš, môžem to skúsiť. A ty si to ako robila? Nie, nemám na to papier, ale moja priateľka mi veľmi pomohla a dosť dlho som tam pracovala. Naučila som sa toho veľa. No, to je celkom dobrý nápad. Ak chceš, napíšem ti, čo budem potrebovať a mohli by sme začať. Tak hovor, ja to zaobstarám. Výborne. Tak ti ďakujem. Nie, Roberto, nemáš za čo ďakovať. Naozaj. Som predsa jeho teta a veľmi rada by som mu pomohla. Otec, už si sa rozprával s mamou? Nie, prečo? Akože prečo? Otec, to ja ti mám radiť, prečo by si sa s ňou mal porozprávať? David, mama je strašne znechutená a strašne nahnevaná. Počkám, kým ju to prejde a potom sa s ňou porozprávam. Znechutená je celkom oprávnene, otec. Počúvaj ma dobre. Určite ju stratíš, ak sa budeš takto správať, takto agresívne a tak hlúpo. Všetko prehráš. Nech robím, čo robím, nevychádza mi to. Chcem sa zmeniť, David. Dobre. Ja dúfam, že sa tak stane.
Prepáč. Môžeme začať s masážami, kým otec prinesie všetko potrebné na terapiu. Čo povieš? Je to naozaj potrebné, teta? Áno, je to potrebné, aby sa to zlepšilo. No tak. Pozriem sa na to. Začneme ľahkou masážou a povieš mi, či niečo cítiš, dobre? Nič. Počkaj. Skúsime druhú nohu. Nie, teta, necítim nič. Každému to hovorím, že nič necítim. Nie, nie, nie. Vieš čo, myslím si, že toto nemá zmysel, Lucia. Ahoj, Santiago. Ahoj, Lucia. Tak ako? Zle. Santiago, prosím ťa. Áno, otec, mám sa zle a chcem byť sám. Prosím. Prekvapenie, Monika. Nečakala som, že prídeš. Musíme si naplánovať svadbu. Nezdá sa ti to predčasné? Nie, to vôbec. Nepodceňuj moment prekvapenia. V tomto súhlasím s Monikou. Práve sme sa vybrali na drobné nákupy. Nechceš ísť s nami? Rozumiem. Asi sa chcete o samote porozprávať. Pre istotu vás počkám v aute. Mhm. Potom ti to vysvetlím. Ale budem rada, keby si na ňu bola trochu milá. To bude dosť ťažké. Veď aj pre mňa je to ťažké. Ale bude istejšie mať ju na svojej strane. Haló? Ahoj, Diego. Tu je Santiago, otec. Áno, senor. Ako sa máte? Dobre. Potrebujem, aby si mi pomohol, konkrétne so Santiagom. Stalo sa niečo? No, odmieta rehabilitáciu. Je agresívny na mňa aj na Luciu, nedá si vôbec povedať. Potrebujem, aby si sa s ním porozprával a usmernil ho. Terapia je pre ňoho dôležitá, ak chceme nejakú zmenu, rozumieš? Spoľahnite sa. Urobím všetko, čo je v mojich silách. Diego, ďakujem ti. Čo by som dal za to, keby jedna z nich išla so mnou do sauny? Miguelito, po dvoch magických nápojoch ich dostaneme nielen do sauny, ale kam sa ti zachce. Matiasovi si to už povedal? Povedal čo? Nič, len keď vidím, v akom si stave, tak sme sa trochu poobzerali po kontaktoch. Po akých kontaktoch? Kvôli tým Lolitiným fotkám. Jasne som ti povedal, že tie fotky môžem vidieť len ja! Zbláznil si sa? Je to profesionál, tak no. Bol to profesionál a sľúbil urobiť fotky. Koľkokrát ti mám ešte opakovať, že tie fotky môžem vidieť len ja, rozumieš? Stačí, Matias, nechaj ho. Ponúkli nám pekný balík. Tak čo? Je mi to úplne jedno. Jediný, kto môže hovoriť s tým fotografom, som ja. Takže mi okamžite dajte jeho číslo. Jasné? Teda tvoja svokra je veľmi štedrá. A toto je len začiatok. Musím uznať, že sa ku mne správaš veľmi dobre. Sľúbila som ti to, tak to plním. Ale chcem ešte niečo. Nepreháňaj to, Karina. Mám na to absolútne právo. Čo chceš? Aby si mi pomohla s otcom. Aby sa ku mne vrátil. Vieš, že je to veľmi ťažké. Ale nie, nemožné. Dobre. Pokúsim sa o to, ale nič ti nesľubujem. Videla si, že otec je rozhodnutý. Pokúšať sa je dosť málo. Potrebujem výsledky. Za svoje mlčanie.
Karina, nemôžem ho predsa nútiť. Tvoj otec sa poddá, keď je pod tlakom. Takže urob to, čo musíš. Musím ho dostať späť. Ukáž, a čo je toto? Splnomocnenie, ktoré ma oprávňuje podpísať zmluvu s agentúrou a s časopismi na zverejnenie tvojich fotiek. Áno? A nepotrebujú súhlas mojich rodičov a môj občiansky? Nie, nerob si starosti. Len to tu podpíš a tvoji rodičia s tým nebudú mať nič spoločné. No dobre, a koľko zaplatia? O tom sa ti ani nesnívalo. Výborne. Dúfam, že bude veľa takýchto zmluv, pretože nezabúdaj, chcem byť veľmi slávna, áno? Jasné, ak sa ja budem starať o tvoju kariéru. Áno, to nie je problém, ak sa ma nepokúsiš oklamať, Matias. Lolita, také niečo ma uráža. Chcem len to najlepšie pre teba a pre tvoju kariéru. Hmm. Ale chcem ti povedať Neverchuanovi a Miguelovi. Urobili niečo, čo ma dosť hnevá. Ale čo také? Zatiaľ nemusíš nič vedieť. Stačí, že som ťa varoval. Ahoj. Ako bolo? Dobre. Monika a Karina vykúpili celý obchod pre malého. To je milé. Karina utratí všetky moje peniaze. Čo ti to prekáža? Utratila ich na mňa. Ale sú to moje peniaze. Kedy už odíde z tohto domu? Uvažovala som o tom. A naozaj by sme mali byť na ňu trochu milší, vieš? Čo sa to s tebou stalo? Kde sú tvoje dômyselné urážky, Kariny? Tvoje náhle sympatie sú mi naozaj veľmi podozrivé. Nie, nie, len si myslím, že by sme mohli byť k nej trochu viac zústretoví, nie? Možno by sme sa tak vyhli mnohým problémom. Uvažuj. Monika? Toto všetko patrí tebe. Tu sú listy vlastníctva, ktoré si previedla na mňa. Ďakujem. Je veľmi nevkusné vracať dary. Ako sa to vezme? Všetko, čo je v tomto dome, auta, firma, všetko patrí tebe. Zostavil som podrobný súpis všetkého, čo si mi kedy požičala. Nič od teba nepožadujem. V poriadku. Ale ja chcem začať nový život. A chcem ho začať sám, s tým, čo mám. Ale toto všetko by ti mohlo veľmi pomôcť. Najmä, ak sa hodláš vrátiť k Lucii. Avšak nemyslím si, že by ešte chcela mať s tebou niečo. To je môj problém. Chcem začať odznovu a chcem začať sám. Bez teba. Dal som ti do zálohy svoj život. Vraciam ti všetko, čo si mi dala. A vezmem si to málo, čo mám. To málo, čo znamenáš. V tom prípade máš pravdu. Opatrne. Ďakujem. Esteban, dúfam, že sa nehneváš za to, čo sa stalo v noci. Pravda, že nie, láska moja. Ja ti predsa dokonale rozumiem. Ďakujem. No, a teraz musíš rozmýšľať, čo povieš svojej mame, nie? Áno, myslela som na to vlastne celú cestu. Tak ja ti pomôžem. Nie, Esteban, ďakujem. To by len všetko skomplikovalo. Radšej si to vyrieším sama, áno? Tak poďme. Poď. Ďakujem. Just
estrés y no me puedo dormir, pues mi mente sigue pensando en ti. Casi no duermo y ya me cuesta estudiar, hoy me muero por volverte a encontrar. Ďakujem vám. Môžem vedieť, kto ti to poslal? Mám taký dojem, že Eduardo Dominguez. Je to kretén, ale nemá zlý vkus, čo? Možno sa nám javí oveľa horší, aký v skutočnosti je. Alebo je to tým, že si do ňoho zalúbená. Diego, nikdy som ti nič netajila. A neurobím to ani teraz. Áno. Páči sa mi Eduardo Dominguez. A ver mi, že ma to prekvapuje. Už si zabudla, že vzťah s mojim otcom ti nevyšiel? Máš predstavu, čo s tebou bude, keď sa s takým niekým zapletieš? Poviem ti pravdu, áno. A nehodláš s tým nič urobiť? Áno. Už som sa rozhodla, že nechám veciam radšej voľný priebeh. Nebudem si stavať prekážky, Diego. Nech sa stane to, čo sa má stať. Nedá sa nič robiť. Ahoj. Môžem s tebou hovoriť? Nie. Mama, prosím ťa, nesťažuj veci ešte viac. Alejandra, ak v tomto vzťahu niekto viac sťažuje veci, si to ty. Preto sa nevieme dohodnúť. Mama, potrebujem, aby si ma vypočula, áno? Poviem ti, Alejandra, keď sme žili v Spojených štátoch, nikdy sme nemali spory. Vždy si ma rešpektovala. Neutekala si len tak, neodišla si z domu bez vysvetlenia. Veľmi si sa zmenila, odkedy sme sem prišli. Vieš čo, ja len dúfam, že je to niečo, čo súvisí s vekom. Istá životná etapa. Nie, nemusíš mi nič hovoriť. Je mi celkom jasné, že už máš svoj rozum. Rob si so svojím životom, čo chceš. Môžem vedieť, čo oslavujete? Tehotenstvo nie je dobrý dôvod. Na zdravie. Musíme sa s Isabelou o tom porozprávať. O čom sa chceš rozprávať? Čakáme dieťa a hotovo. Prevezmeš zaň zodpovednosť. To mi nemusíš hovoriť, Monika. Nie, poklad. Nepochopil si. Prevezmeš zodpovednosť, ako zákon káže. O 2 týždne sa ženíš. Všetko je už vybavené. Výborne, Monika. Prekonávaš sa. Predčasom si ma posielala na vojenskú akadémiu a teraz ma ženíš. Nie len to. Už vybavujem, kde bude študovať dieťa, ktoré spolu čakáte. Dieťa si bude môcť vybrať, čo len chce. Akúkoľvek univerzitu na svete. Navyše, obzerám sa po byte, v ktorom budete bývať. Ty nebudeš rozhodovať o mojom živote. Neskoro. Ale čo ti prekáže? Konečne niečo naše rodiny spája, nie? Nehovor o dieťati ako o nejakej veci. Je to tvoj vnuk. To bolo len tak na ilustráciu. Tak už s tým prestaň, dobre? Buďte ticho. Nedovolím, aby ste mi zničili život. Mal by si si uvedomiť, Esteban, že stále si závislý na mne. Aha, no a čo? Vyčítaš mi, čo mi dávaš? Nútiš ma tak konať. Výborne. Takto radšej umriem od smedu a hladu, ako sa nechať takto vydierať. Dovolíte na momentík, musím sa dohodnúť s Estebanom. Súkromne. Máš zmluvu, Loli? Tak rýchlo? Neuveriteľné, čo? Tak to áno. Moment. Ty si myslíš, že nemám predpoklady byť modelkou, alebo ako to myslíš? To si nemyslím, Lola. Ide o to,
Vieš, ide o to, veď to vieš, že iným dievčatám dá viac námahy zviditeľniť sa v médiách. Rosio, nepatrím asi medzi tú väčšinu, ktorá hľadá príležitosti. Ja som ju našla hneď na prvý pokus. Áno, jasné, ty si tá skromná. Nejde o skromnosť. Vysvetlím ti to. Všetko sa začína dôverou. Dôvera je základným nástrojom, ktorým sa dá dnes preraziť vo svete módy, rozumieš? Áno, Loli, a tvrdíš to, pretože máš storočné skúsenosti, však? Neviem, ale mám pocit, že tu cítim dusné ovzdušie plné závisti. Nie je to závisť. Čo ti to napadá? Je to nedôvera. Všetko toto, čo mi hovoríš o zmluve, o peniazoch, je to až priveľmi krásne, aby to bola pravda, Loli. A vlastne ani nevieš meno agentúry, ktorá si ťa najíma. A tiež nevieš, pre ktorý časopis by si mala fotiť. A čo? Ja sa o to nemusím starať. Na čo to mám vedieť? O to sa postará Matias, pretože odteraz on bude môjim... ako sa to volá? Bude môjim... Manažérom? Presne, manažérom, môjim manažérom, tak sa to povie. Matias? O nie, tak Matias je za týmto všetkým, Loli? Od toho chalana nemôžeš čakať nič dobré. Nie, prestaň, si ako moja mama, otravuješ. Prišla som sem, aby som ti povedala, že som šťastná. A ty nerobíš nič iné, len máš uštipačné poznámky. Všetci ste negativistickí. Dovoľ, nech ti to vysvetlím. Veľmi sa teším, že sa ti tak darí. Som šťastná, keď vidím, že sa ti darí v tom, čo ťa baví. Ver mi, že áno. Ale pozri, tú zmluvu si získala až priveľmi ľahko. A ak je za tým Matias, mám kto či o nedôveru, to je to. Loli, ako sa vraví, čo ľahko príde, ľahko odíde. Nezabúdaj. Ty si naozaj strašne závistlivá, čo? Vieš, že ťa mám rada. Otec ťa sem za mnou poslal? Áno, veľmi sa o teba bojí. No nehovor. A ja sa o seba veľmi bojím. Ale nepotrebujem, aby ste so mnou súcitili, Diego. Ide o zdravie. O tvoje zdravie. Dobre, ale kto povedal, že sa chcem zotaviť? Nechápete, že to bol pokus o samovraždu? Chcel som sa zabiť, Diego! Bol to márny pokus vzbudiť pozornosť. A bola to tiež... zbabela odpoveď na realitu, s ktorou sa nechceš zmieriť. Zvláštna interpretácia. Skús to s psychológiou, išlo by ti to naozaj veľmi dobré. Čo na to povieš? Tvoj sarkazmus ma už nedojíma. Tak čo tu robíš? Prečo nevypadneš? Pretože priatelia sa neopúšťajú. A najmä keď sú... na dne ako ty. Už ma tým kázaním otravuješ, Diego. Tak skús zmeniť spôsob myslenia. Pretože budeš musieť počúvať každý deň tú istú prednášku. Alebo začni už akceptovať svoju skutočnú identitu. Chceš trvať na svojom rozhodnutí? To určite. Neviem, prečo sa tak brániš žiť s Isabelou. A vieš čo? Konečne viem, ako sa cítil otec, keď sa oženil s tebou. Odteraz už odo mňa nič nedostaneš. Žiadne auto, ani kreditné karty, ani peniaze, ani klub. Nič. Rob si, čo chceš so svojimi peniazmi. Vždy som si robila. A ešte si to môžeš rozmyslieť. Máš poslednú možnosť. Nie, ďakujem, ale nechcem. Radšej budem žiť na ulici, ako žiť s Isabelou. Esteban. Koľko ti trvalo, kým si presvedčila mamu o tejto fraške? Tak 2 sekundy. Keď sa mama dozvedela, že bude mať dieťa, nadchla ju predstava novej rodiny. Akej rodiny? Nechci ma rozosmiať. Pozri, ak je toto obchod medzi našimi rodičmi, nech sa vezmú oni. Majetky aspoň zostanú v rodine. To je dobrý nápad. Ale ešte je tu taký maličký problém. To naše dieťa. Tak so mnou nepočítaj. Mama ma vyhodila na ulicu, pretože sa nechcem oženiť. Prečo? Pretože nechcem. A chceš ďalší dôvod? Ani neviem, či to dieťa je moje.
Neurážaj ma, Esteba, neopovažuj sa takto hovoriť. Dieťa je tvoje a bodka. Prečo si taká nervózna? Nie som nervózna, som zlostná. Povedala som ti, že čakám tvoje dieťa a že som prišla o panenstvo s tebou. Neuž je to ako chce, neožením sa s tebou. Prečo? Kazím ti románik s Alejandrou? Jej matka ti ponúkla majetok? Vieš, čo je čudné, Isabela? Že Alejandra nepotrebuje mať majetky, aby som bol do nej zalúbený. Oh, pre Boha, aké romantické. Dvíha sa mi žalúdok. Toto len tak nezostane. Za dieťa poniesieš zodpovednosť a bodka. A zájdem až do krajnosti, čo sa týka tej chamrade, ktorá sa votrala medzi teba a mňa. Ahoj, drahý. Ahoj. Ako sa máš? Nie veľmi dobre. Hovorila si s mamou? Áno, ale je na mňa nahnevaná, Esteban. A ty? Ako si sa mal? Ušlo to. Mama je na tom dosť zle. Popíja bedáka nad svojím osudom. To mi je ľúto. Môžem ti nejako pomôcť? Nie, netráp sa. Ja to už nejako zvládnem. Dúfam. Strašne rada by som ťa zase videla. To vieš, že aj ja, moja, ale dnes to asi nepôjde. Uvidíme sa zajtra v škole. Dobre, čo už. Len sa vôbec neteším na to, že zase uvidím tú protivnú Isabelu. Tá musí byť zúrivá, že sme si spolu urobili ten výlet. Alejandra, nevšímaj si nič, čo ti bude Isabela hovoriť. Je to blázon. Môže si niečo vymyslieť, aby nás rozdelila. Nemusíš sa báť. Ja ti absolútne dôverujem. Nedovolím, aby Isabeline reči naštrbili tento pekný vzťah. Chápeš? Som rád, že to takto berieš poklad. Uvidíme sa zajtra. Dobre. A kde si teraz? Predsa doma. Veď vieš, mama nemôže byť sama. Dobre, uvidíme sa zajtra. No, to mám smolu. Tak som dúfala, že ťa dnes neuvidím, Juan. Čo sa tu deje? Si nahnevaná, že ťa dnes môj otec nevyvenčil? Violeta, prinies mi obojok a vôdzku, prosím ťa. Ja ťa vyvenčím, to nie je problém. Prečo si taký sprostý? Prečo? Myslel som si, že sučkám sa takéto reči páčia. Neviem, ktorý z vás je horší. Tvoj otec alebo ty? Myslím, že môj otec. Ja som mladý na rozdiel od neho, ktorý je starý a už sa nezmení. A ty si prečo myslíš, že sa ešte zmeníš? Keď nájdem ženu, ktorá bude stať za to, aby som jej ukázal, aký v skutočnosti som. Miláčik, nehovor, že stojíš o takúto výzvu, čo? Máš v hlave zmetok, Juan. Ja? Ty si tá posledná, čo toto môže povedať. Pozri, na jednej strane spávaš s mužom, ktorý je pre teba dosť starý, a na druhej strane spávaš so synom toho istého muža. Ajajajajaj, to je naozajstný zmetok. Ach, Juan, čo to trepeš? Veď ty si chudá, ktorý si nevie nájsť babu a navyše si urazený, pretože tvoj otec venuje oveľa viac pozornosti počítaču ako tebe. Nechcem vidieť, čo ty budeš za ženu, keď vyrastieš. Veď ju vidíš. Flandra. Zúfalec. Tener una rutina de cuidado diario lo ayuda a proteger el en el terreno de juego. Intenta tocar por la parte intermedia, lo derribaron. Penal. ¿Deje sa hádam niečo, šéfka? Áno. Ahoj. Potrebovala by som sa s tebou súrne stretnúť.
Dobre, ale niečo mi naznač, lebo to znie veľmi vážne. Stretneme sa o chvíľu v našej kaviarni. Ale to áno, šéfka. Ako ty povieš. Takže v kaviarni. Ženiť sa? Tá sa zbláznila. Nie len Isabela, ale aj mama. Tak čo budeš robiť? Neožením sa ani za svet. Stačil mi krátky pobyt u vás doma, aby som si urobil jasný obraz o tvojej matke. Vie, Manuel. Ale ja teraz musím bojovať o seba. Keď už o tom hovoríš, čo urobíš za Alejandrou? Nemám žiadnu predstavu. Mám pre teba riešenie. Roziť sa s ňou. Zbláznil si sa, Manuel? Alejandra je to jediné, čo teraz potrebujem. Áno, ale čo urobíš, keď sa to dozvie? Neviem. Ale ja viem, čo urobí ona. Zhasne. Toto ti neodpustí. Ver mi. Dobre, a aké je riešenie všetkých mojich problémov? Isabela je tehotná. Si prekvapený? Nie každý deň sa stávam otcom. Nie je to obyčajné dieťa. Je to dieťa Isabely Dominguezovej. A prečo si si taká istá, že je to moje? Isabela nie je svetica. A určite nie som jediný muž v jej živote. Videla som vás vo veľmi chúlostivej situácii. Takže je veľká pravdepodobnosť, že to dieťa je tvoje. Tak čo mám robiť? Keď sa to jej otec dozvie, dá ma zlikvidovať. Pošle Isabelu na potrat. A ak nie, nemám na to, aby som sa o dieťa postaral. Nemusíš nič robiť. Isabela si za nič na svete nedá naštrbiť reputáciu. A vtedy sa zamlčanie veľmi dobre platí. Isabelita, si bude žiť ako princezná. A povie, že to dieťa čaká s Estebanom San Miguelom so svojou veľkou láskou. Je to skvelý biznis. Slovenské znenie vyrobilo Atis Studio.